Ak hodláte v súčasnej dobe neistôt vhodne zainvestovať, zabudnite na zlato. Investujte do cibule. Vážne, akutný nedostatok cibule by totiž mohol viesť ku globálnej potravinovej kríze a ľudia po celom svete sú pre premrštené ceny nútení vypustiť kráľovnú kuchyne zo svojich receptov. Na Filipínach už nedostatok cibule podnetil tamošiu vládu, aby začala vyšetrovanie kartelov. V Kazachstane zakázali jej vývoz, v Turecku či Maroku museli prijať strategické opatrenia, aby zabezpečili jej dodávky. Nedostatok a stúpajúce ceny cibule tak výrazne ovplyvňujú celosvetovú infláciu. Pozor! Teraz dačo ale spustíme na Slovensku, ja sa bojím. Na konci mája vraj nebude možné zohnať cibulu ani na Slovensku. Bože, to je sranda. Vieš, tuto na Slovensku dačo povieš a zle je. No ale to my na východe sme toto vedeli už na konci minulého roka. Že nebude cibulu. Bol som na východe, kamaráti, čo tam hospodária, mi vraveli, že idú cibulu sadiť. A oni, čo sa deje? Že boli sme u Veštici. U nás na východe. A hovoria, že to v názve to je, lebo že sa pýtali, že čo treba, ale on hovorí cibula. Cibudze nikto nezná. Ale my s manželom konzumujeme kávu, ale cibulu si do nej nedávame. Ja napríklad, ani môj muž, ani ja si dávam cukor a miešam si to potom v šálke a keď miešam si to tým, čo mám po ruke. Najčastejšie perom. A vtedy mi môj muž hovorí, že vidno, že si inteligentná, lebo perom si miešaš kávu a nedávaš si do nej cibulu. Ale teraz je to také zaujímavé, že dnes, keby nás náhodou obsadili, už nevedno kto, tak nebudú kričať davaj časy, ale davaj cibulu. Aj keď hodinky sa povie, že cibule, nie? Áno. No. Ja by som len veľmi rád pripomenul, že neviem, či si spomínate, nedávno bol nedostatok masla, bola maslová kríza, potom bol nedostatok vajíčok. Áno. A teraz je to cibula. To znamená, že vlastne najdrahšie jedlo v reštauráciách nebo nejaký steak alebo hlúzovka. Ne, obyčajná praženica. Vidíš? Nemáš náhodou maslo na hlave? Mám ale dostatok vajíčok, keď chceš. Zahovor sa. Sú dostupné. A ešte, kto má mlieko na brade a tak ďalej. Táto cibula, to je, nie z toho doplaču vždycky. Naozaj to je dôvod na slzy. Ale je to šanca pre slovenských podnikateľov, viem si predstaviť, že v tomto, z takejto situácie najviac vyťaží por. Ako skoro vždy. Ja by som im rád dodal, že ak náhodou vás cibula nedokáže rozplakať, skúste si dať facku ananásom. Nie, ako ja, je to možné, že sa to stane. Ja, pozrite sa, milí diváci, ja som sa poistila, hej, nakúpila som teraz. Ja neberiem na ľahko ani tieto témy, ani situáciu u nás. Cibule mám dosť, aj na varenie, aj na zaplakanie, všetko mám. Ale najlepšie môj sused, ktorému hovorím, že nebude cibula, tak sa hrozne smiala. Raz maslo, raz vajce, ty tomu veríš. No tak ja ti len hovorím, že nebude cibula. On hovorí, vieš čo, ja sa vlastne ani nemusím báť, ja som vlani zabudol posadiť tulipány, ja mám cibuliek dosť.